Hello! Hačkovanie bez ihlíc a háčika už odo mňa poznáte. Iba prstami si vieš uhačkovať sveter, deku, srdiečkový vankúš, Čiapku, rukavice, čelenku, šál. a vlastne čokoľvek. Pár tutoriálov nájdeš už na mojom profile. Každopádne poďme si to dneska vyzdobiť. Opäť iba rukami, bez háčika či ihly. Mašľu si môžeš pripnúť na sveter, či už s icherkou alebo prišiť, ale taktiež aj na deku, na vankúš, alebo si môžeš urobiť z toho kľúčenku. Čo je navyše aj super drobnosť. Ako darček. Každopádne poďme už na samotný, veľmi rýchly a jednoduchý tutoriál. Ideme si uhačkovať mašľu rukami. Môžete použiť akúkoľvek vlnu, ja použijem takúto hrubšiu. Ako prvé si ju takto omotám okolo palca a s vlnou ďalej pôjdem pomedzi prsty. Spredu, zozadu a spredu. A spätne pôjdem v opačných smeroch. Následne si vlnou prejdem takto popred a vlnu pod ňou prevlečem cez prsty. Koncovú vlnu si po každom takto zatiahnem. A toto opakujem po celú dobu. Prevliekam cez prsty a potom vlnu zatiahnem. Takto budem pokračovať až po dĺžku, akú si želám. Keď už sa mi zdá, že mám dostatočnú dĺžku na mašľu, ešte počas toho, čo mám očka na prstoch, skúsim urobiť mašľu. Keď som s veľkosťou mašle spokojná, rozpletiem ju, vlnu si odstrihnem a odstrihnutú vlnu prevlačím cez očka, ktoré mám na prstoch. Striedam to z dola hore, z hora dole a opäť z dola hore. Následne očka z prstov vyvlečiem a vlnu zatiahnem. Ešte raz zauzlím, poriadne stiahnem a odstrihnem. A už stačí urobiť len peknú mašľu. A máme hotovo. Pozri si aj ostatné tutoriály. Ver mi, zvládneš to. A aj v prípade, že si v živote nikdy nič neplietol. A nezabudni ma sledovať, pretože možno už nikdy na mňa nenatrafíš. A oveľa viac poriadne dlhých a do detailu vysvetlených tutoriálov nájdeš na mojom Hero. Volám sa tam rovnako ako tu na Instagrame alebo klikni na odkaz v profile. Bye!